Je tu nová sezóna a s ňou nové otázky na telo. Dnes tu máme naozaj krásnu zostavičku. Tými to dávam, som hral milenecký vzťah. Ale? Ja som veľmi rád, že som to stihol. Pred koho smrťou? Pred tvojou alebo? Ja som uniesla aj trochy, ale koho si uniesli, takže v pohode. Alebo milenka. To je jedno, posadím si. Sledujte nové jesenné vydania populárnej show Záhady tela. V premiére v sobotu o 20:30 na Jednotke.